vagón, jak ptáci, ty kokos, ne? Milan, bojíš sa? Prečo? Držíš sa pevne? Bye bye. Čo ti jebe, to je aký pocit, ty kokos? Hej! Čo ti jebe? Hej! Koľko máme? Ja to dáva zo stoličky dole, že? Trošku Milan. Čo ti jebe? To čo bolo, ty kokos? Aké preťaženie, ty kokos, ne? Fúha. Dobrá zverina, ty kokos. V pohode? Jasné. V pohode, ne? Ten prvý pocit si ani nevedel, ty kokos, aké preťaženie. Opiči, ty kokos. Srdce trošku rozpúcha.